Čaute, tu je Gasmena, vítajte pri gameplayi na hru Left 4 Dead. Takže dáme si single player. Charakter si dáme Luisa. Dáme si, necháme toto. Dáme si toto prvé dajme a dáme si easy, aby sme to zase nefailili ako vždycky. Tak, keď nám to načíta, ideme na to. No, rýchle. Bože. To prdele, to jak dlho načítava. No, hurá. Konečne. Takže už asi pojeme hrať, už je to skoro načítané a hráme, ideme na to. Do prdele. Nejde to skypnúť, no dobre, zoberieme si lekárničku. Oni nám kradli lekárku. Náboje. Radšej brokadu. Alebo, no je rýchlopálna, vezmeme si brokadu, len ešte si doplníme náboje. Alebo, tak zoberieme si túto, nakoniec. Není tu devinka, není, dobre. Tak poďme na to, aj keď neviem, kam máme ísť. Epic. Tu dole máme ísť. Počkajte, asi musíme ísť schodmi. Keď tu nejaké sú. Sú. Skáp, svíňa. Mami! Skáp! Skáp! Ne, náboje! Nabijeme si devinku. A teraz si nabijeme tento samopál. Jak ho zadrbali. Ideme dole. Jaký headshot. Skáp! Po radiu to preťahlo. Vy tu takto žádíte? Takto? Jak ju znasilnili, ani sa nevie hýbať. No neva, poďme. Mami. No poďte vy, debili. No poďte, neserte sa s nimi. Skapali. Ahoj. Ejda skap. Žiaden parkour, zombici, žiaden parkour. Ja som prešiel. No ty čo, si zhúlená? Už ne. Ja som to nasprejoval. Toto nechcem. Alebo toto vezmem. Toto vezmeme. Tak, ideme dole. Tu je len flaška. To ste zadrbali. No poďme. Skápeš.
A tu sú tie schody, to je zablokované, tak poďme ďalej. Mrkneme to tu. Tu je hajzel. No. Do prdele. Nabíjaj. Tlsťoch. Mami. Negrcaj. Do prdele. Skap, ty búzik jeden. Nebuď drzý obchytkávať ma jazykom. Jazyčkovú. Ja nebudeme s tým. Tak toto nejde, kamo. Dávam ti kopačky. Takže... Tu nič není, takže tu asi nemáme ísť. Poďme von. Je tu zombík? Ste tu? Ne. Hej, ty tlsťoch. Poď sem. Ustrelím ti vaja skôr, ako sa vygrcaš. Jak buchol. Áno, ideme po ulici, len sa neposerte. Lagy. Lagy, sorry za lagy, ale v poslednej dobe mi to trochu laguje. Ale to nemá. To nejde otvoriť. Malý výpredaj. Skapal. No už o chvíľku budeme končiť. Ale ešte ideme ďalej, počkajte chvíľku. Takže dokončíme to na budúce, lebo mám malú pamäť v počítači. Takže ak sa video páčilo, dajte like. Ak sa video nepáčilo, dislike. A vidíme sa na budúce. Čus!